takže ja som mal, že 11 tréningov za týždeň a trvalo to rok a pol, ale proste rok a pol som furt dostával bitky. Bolo fakt hrozné, že ja som si toľkokrát poplakal z prche po tom tréningu, že mňa hrozne zo stresu odpájalo, ako keby, že disociovalo. Som mal vždycky pocit, že to sa mi snad sníva, že ma to ten stres ma strašne takto vykopával, ale keď som tam išiel na tie kamerové skúšky, tak ja som vlastne šoféroval a úplne mi napadol, že ježiš, mal som si zlomiť ruku doma, aby som nemusel tam ísť, lebo že to bude už trápne teraz. A vlastne to došlo až k tomu, že mi tam ako keby, že 40k zmizlo za pár mesiacov. Proste nie každý človek, čo bol u teba doma párkrát, je tvoj kamoš. Ja si pamätám, že som bol taký dosť emočný, až možno jemne emočne nestabilný, že mne na tom všetkom hrozne záležalo a ono potom som zastával, že ľahkým terčom. Veľa ľudí by povedal, že celá tá moja kariéra je trošku diskomfort, že pre nich. Peťo, vítaj v mozgovej atletike. To je všetko, ja som čakal taký, že pripravenejší úvod. Poviem to takto. Ja si pamätám, keď ja som bol prvýkrát v Amerike a ono to bolo vlastne splnenie môjho detského sna, pretože som asi ako dieťa pozeral veľa Spidermana. Aké to je teraz, keď sedíš v tomto kresle, byť vo svojom vysnívanom podcaste, že sa ti plní tvoj najväčší sen? Toto by ma zaujímalo. Mne už aj tu hodinky pípajú, že mám strašne vysoký tep. Vieš, že štípem sa, že či sa mi to nesníva. Ono... Tak vieš, že taký ten nevinný follow, čo ti priletel na začiatku tvojej kariéry, bol odo mňa, lebo ja som bol fanúšik tohto podcastu since day one. A keď som videl, že tam ty občas zoberieš nejakého hostia, tak som si hovoril, že možno už je čas. Možno už by som sa mohol aj ja niečo priniesť. No, tak to sa ťa spýtam po konci tohto podcastu, že či to naozaj nebudeš ľutovať. Ale taktože, ja vždy najradšej začínam s ľuďmi tak, že proste pozdravím a ideme na to. Ja nemám rád predstavovačky, ale ty si prvý človek, ktorý mi pred rozhovorom poslal normálne, že predstavenie, že keby som ťa chcel predstaviť, tak ja to tu normálne, že musím dať. No, ja to ešte uvediem. Proste tento podcast počúva veľa super ľudí. Keby chcel do mňa niekedy niekto napríklad investovať, tak nech vie, že o koho sa tu jedná, vieš. Že proste mal som 10 minút v taxiku, tak som si povedal, že daj tam aj to birmovné meno. No, Peter Althoff, mladý úspešný influencer, moderátor, youtuber na dôchodku, športovec, podnikateľ, investor a filantrop, Forbes 30 pod 30, Esquire Man 2023, čo tu ešte také zaujímavé, sex symbol by som tam ešte pridal, neviem, lama ženských srdc. Toto je všetko pekné, to si všetko ty myslíš o sebe. A to je ešte pol veci vynechaných. Ale dobre, povedz mi reálne, že v akom rozpoložení sa nachádza Exploited do roku 2024? V dobrom. Rozmýšľam tak, že by som pomaličky možno skúsil naspäť sa vrátiť akože for fun na ten YouTube, že proste jak taký koníček, lebo kedysi to bola moja priorita a vlastne furt som nad tým rozmýšľal, furt som niečo plánoval, furt som niečo točil, potom toho bolo veľa, akurát som nič nemal, tak som to vlastne stále hrotil a už to bolo také vyčerpávajúce. A teraz vlastne, keď mám kopu ďalších vecí, čo riešim, tak ten YouTube mi ako tak aj chýba, tak z takej nostalgie, tak pre radosť by som tam občas chcel niečo natočiť, takže toto akože je taký comeback môj malý možno. Ale neviem, ja som skúsil chytiť kameru teraz do ruky, keď som bol na tom výlete v Miláne a to je hrozne už také ťažké. Dobre, a keď hovoríš, že si mal toho strašne veľa, že ste točili tie projekty vlastne čím ďalej tým väčšie, to si mi hovoril vlastne ty minule, tak bolo to už pre teba také, že to nerobíš preto, že ťa to baví, ale preto, že ľudia na to čakajú, alebo že ten algoritmus nikdy nespí a že už sa možno z toho vytratil ten fan? Akože ona to bola dosť fan, aj na to spätne rád strašne spomínam, ale ty v danom momente podľa mňa až tak nevieš, že čo je taký ten zdravý pocit toho, že robím niečo, čo ma baví a čo je proste ten dopaminový hit, čo ti dávajú vlastne tie čísla na sociálnych sieťach a tá priazeň tých divákov. Takže ty vlastne sa v tom tak trochu strácaš, že prečo a kvôli čemu to robíš. Akurát sme to proste robili a potom už som bol taký, že aj dosť toho bolo, tak som si zobral pauzu a tá pauza proste trvá doteraz. Koľko to už je, ako dlho? Vieš čo, ja som medzi tým, že občas vydal nejaké videjko, ale to posledné, čo som pridal, bolo podľa mňa, že keď som išiel na výlet niekde do Edinburgu, tak spontánne, tak som si z toho robil video a to bolo niekedy v novembri predminulého roka už teraz. Inak je zaujímavé, že
čo aj tie štatistiky ukazujú, že väčšina ľudí, ktorí sa venujú YouTube, ktorí sa venujú napríklad, že influencerstvu, hej, na Slovensku už nadávka, ale však povieme ako je, tak po nejakom čase robenia vlastne tejto aktivity alebo tejto kariéry sa dostanú do nejakého prostredia, kde vznikajú aj mentálne problémy, kde vznikajú to, že vlastne je tam príliš toho nátlaku. Ale ja som už s mentálnymi problémami začal, takže som mal takú výhodu, že už ma nič neprekvapilo. Počkaj, ty si začal ešte predtým, než začal na YouTube. Ja som si ich doniesol na ten internet a už tam to bolo také, že čo na mňa máte, už nič. Dobre, akože ten YouTube bol niečím, čím si akože sa to snažil riešiť, alebo... Akože nie, ale ja si myslím, že mi to dosť pomohlo vo veľa veciach. V niektorých veciach mi to tak trošku uškodilo, akože tie upsidy sú tam stále obrovské, ale tak ja som začal v roku 2011, v januári 2011 som pridal moje prvé video a vtedy som vôbec nevedel, že čo vlastne robím, to som robil fakt len tak, že tu tak si niečo natočím a ukážem to kamošom, tak to budem mať natočené. A spravil som to pár ľudí to začalo kúkať a vlastne takto sa to trvalo zo 2-3 roky, kým to akože reálne začalo kúkať viac než 10 ľudí, ale vlastne mne to bolo jedno, lebo ja som nevedel, že robím nejakú kariéru budúcu, takže tam som nejak začal a mne to vlastne strašne pomohlo sa prejaviť, lebo ja som bol že introvertný, taký uzavretejší a akože mal som taký bohatý vnútorný svet, ktorý som si vedel ventilovať práve v týchto videjkách a na internete, že tam mi to išlo tak nejak ľahšie a práve vďaka tej externej validácii, ktorá z toho YouTube a z tých divákov potom postupne prichádzala, tak aj sám sebe som začal trošku viac dôverovať a práve som sa ako keby tak nejak, že toto bol taký dobrý protiklad alebo protipol k tomu, čo ma to vlastne stálo, že pre mňa to bolo dosť stresujúce a nové a veľmi veľa som musel vystúpať z komfortnej zóny, aby som vlastne sa ukazoval na tej kamere a potom chodil na tie akcie a eventy medzi ľudí, ale zároveň to, že ma mali radi a že mi to dávali pocítiť, strašne pomáhalo, čiže mňa to tak nejak akože osobnostne dosť posunulo a začal som si oveľa viac veriť a som za to vlastne vďačný, vieš, že nielen, že dvere ti to pootvára a postretávaš ľudí, ale mne to strašne pomohlo aj s takým nejakým sebavedomím, že že proste robím niečo a tí ľudia, im sa to páči. A boli toto tie mentálne problémy, s ktorými si do toho vstupoval, že sebahodnota, sebavedomie, alebo tam bolo ešte niečo iné? No toto bolo taká vec, čo tak vnímam, akože doteraz má človek potom podľa mňa taký človek internetový, čo vlastne si zvykol, že mu chodia proste lajky na fotkách a z toho často usudzuje svoju hodnotu, tak aj doteraz sa trošku akože snažím nachádzať takú nejakú internú seba hodnotu vlastne, takže toto je také niečo, že čo mi zostalo, tak sa s tým trošku podotýkam, alebo proste potýkam. Čiže to je taká vec, ale tak to má podľa mňa, že každý človek, čo začal v tej prvej ére YouTubovania, že poznám ich kopu a je to vždycky také, že môj bože, tí algoritmy, čo teraz so životom, že proste to není vlastne celý život. A vlastne druhá taká vec, čo ma strašne ovplyvňovalo, je, že mňa hrozne zo stresu odpájalo, ako keby, že disociovalo a to som mal už od malička, keď som hrával futbal a rozhodca pískol píšťalkou, tak ja som mu taký, že kurva, kde som? A vieš, a to bolo proste, ja neviem, v Zlatých Moravciach na štadióne a ja čo tu robím? Že som bol taký, akože som mal vždycky pocit, že to sa mi snad sníva a potom niekto zapískal to píšťalko a to sa asi nesníva, ja som fakt tušek, ja mám na sebe kopačky a potom som bol pred tabulou a ja že čo tu vlastne robím, že ja vlastne odpovedám, ale až tak ani neviem, že jak som sa sem dostal, že ma to ten stres ma strašne takto vykopával a vlastne pri tom YouTubovaní, aj pri takýchto veciach, neznašam tieto podcasty s kamerou a rozhovory a veci, tak no bolo to komplikované, že vždycky som sa necítil dobre v tom a potom som sa do toho po chvíľke dostal väčšinou, ale práve vďaka tomu, že som v tom furt pokračoval, lebo vlastne ma to aj bavilo, že čo som z toho mal, tak sa tá hranica toho, čo mi bolo príjemné, trošku posúvala, že, alebo nepríjemné, že to bolo vlastne, viac som si dokázal dovoliť. A deje sa ti to ešte dnes aj tie disasociácie? Disociácie. Furt. Ja som teraz robil jednu kamerovú skúšku a že som išiel do RTVS-ky a čo vlastne vyšlo, že teraz tam robím takú nejakú showku pre decká, hrozne cute, proste robíme tam chemické a fyzikálne pokusy. Ako sa to volá? Superveda. Superveda a chodí to však? Chodí to každú sobotu o 8:30.
Je to zlaté, strašne veľa detí nám posiela proste fotky s rodičmi, jak robia proste lávové lampy a takéto veci, čo sme tam robili, takže som na to, že hrdý. Ale keď som tam išiel na tie kamerové skúšky, tak ja som vlastne šoféroval a ja som sa furt strácal, že ja som tam musel fakt dávať pozor na tú navigáciu, že OK, ideš dobre, tu máš odbočiť, lebo som bol proste hlavou úplne mimo a úplne mi napadlo, že Ježiš, mal som si zlomiť ruku doma, aby som nemusel tam ísť, lebo že to bude už trápne teraz povedať, že čo teraz poviem, vieš, že v tom aute 20 minút pred tými kamerovými skúškami. Ale čo nemám radšej, ak tento stres je bolesť, tak som si tú ruku ani tak nelámal. Takže som tam došiel, tiež to bolo vlastne v pohode, že dostal som to. Že ja sa furt musím presvedčať o tom, že vlastne, že ja to vidím jak väčší problém, jak je, že vo výsledku je to vždycky väčšinou sranda. A existujú na to nejaké výhybky, že ako to obísť, alebo že prišiel si na nich, lebo neviem, že či chodíš aj k terapeutovi, alebo Cox? Si myslíš, že... Prečo som išiel na záchod tesne pred... No však som videl, že máš zapudrovaný nos, ale to som si myslel, že je len tvoj životný štýl. Ale ja som akože počul skôr o takých, že ketamín, heroín a takéto jemnejšie veci, ale Cox, mne to príde strašne drahé, vieš, na toto. Že podľa mňa musia existovať aj nejaké lacnejšie alternatívy. Sú, ale... Vieš, že žijeme v Bratislave a ten životný štandard už mám predsa len vyšší, tak vlastne môžem ísť po týchto kvalitnejších prostriedkoch. Potom drahšia vec je už len terapeut. No, a tam si bol? Hej, furt chodím. Teda ak to môžeš povedať, tak ako sa na to pozerá ona? Že je to niečo, s čím sa dá pracovať, alebo je to niečo, čo ako keby ty si musíš zmanéžovať sám nejakým nastavením tvojej hlavy? Akože, že by sme úplne vyriešili tento problém, že ako to nemať, sa nedá povedať, že skôr sa mi podarilo tomu lepšie porozumieť, že je to vlastne taký obranný mechanizmus môjho vlastného tela, ktorá sa ma snaží chrániť, že toto je veľa stresu, že radšej ho vypneme trochu na chvíľu. Takže toto je nejak akože na jednej strane, vieš, že ono sú to disociáciou, že to sa stane proste väčšine ľudí počas života, keď majú nejakú ako keby, že traumatickú skúsenosť, že sa s nimi rozíde frajerka, alebo majú, neviem, autonehodu, alebo sa niečo stane v rodine, tak proste väčšinou preberie kontrolu takáto nejaká vec, že aby si až tak nebol proste z toho akože smutný alebo zronený. No len mne sa to dialo už, keď som odpovedal pri tabuli, hral futbal, čiže mi to zapínalo dosť skôr. Čiže bolo super tomu lepšie porozumieť, bolo super vedieť, že sa to deje viacerým ľuďom, pretože keď som vlastne bol pred tou tabulou a nevedel som, čo sa deje, tak vieš, že to je aj dosť desivé, že kde to som? A povedal som to spolužiakovi, že to je chill. A že tak asi chill. Tak furt sa mi to dialo, ale furt som nevedel, čo to je. A tak som to ani s nikým neriešil, až potom, keď som mal, neviem, 20 niečo rokov, som bol taký, že toto asi nie je úplne, že furt by sa mi to malo diať. Takže toto mi pomohlo. Tomu porozumieť, menej sa toho báť. A vlastne, keď sa mi to deje, tak to vlastne viem komunikovať, lebo ono sa to niekedy stane v takých situáciách, keď je dobre povedať, že OK, že teraz som trochu mimo, že vráťme sa. A potom rôzne také akože metódy na upokojenie, ak ste tu rozoberali ich v minulých dieloch, ako sú proste nejaké jednoduché dýchové cvičenia a sám sa na to trošku pripraviť a potom sa tak nejak akože nájsť takéto uvoľnenie. Ja som sa vždycky snažil, že mne pomáha, že z toho trošku posrandovať, že ja som keď som bol práve na tom Forbese, tak som tam niečo rozprával na stage, na tom evente a to bolo akože mega stresujúce, pretože vieš, že proste stará tržnica, Forbes 30 po 30, a 9.30 tam mal príhovor ešte náš bývalý prezident Kiska, no a potom 10.00 som tam mal mať nejaký panel. A vieš, a ja proste, keď mi niekto niečo takéto povie, tak ja som väčšinou taký, že hey, let's go, že jasné, že budem mať panel na Forbese, ale proste došiel som tam a že čo tiebe. Ale už keď som bol doma, som z toho dosť panikáril, som bol taký, že dojdem tam v papučiach a že keď sa ma budú pýtať, že prečo som tam v papučiach, tak ja im poviem, že proste, že bol som v takom strese, že som sa zabudol obuť. Čo vlastne nie je až tak pravda, ale bol som v takom strese, že by som sa teoreticky mohol zabudnúť obuť. Čiže jak som tam bol na tom stage na starej tržnici v papučiach, tak tí ľudia vedeli, že to nemôžem brať až tak seriózne, pretože týpek je tu v papučiach. A ja som im zase mohol povedať, že som dosť stresel, lebo mám papuče. Čiže to mi dosť pomohlo a furt si hľadám takéto veci, že ti pošlem, ja neviem, že 15 prívlastkov, ako má opísať, že trošku rozbiť tú atmosféru toho napätia, aby som sa cítil tak uvoľnene a potom, keď už sa sranduje, tak už som v pohode. Nemusíš odpovedať na to, keď nechceš, ale ty máš nejaké tušenie, alebo prišiel si na to, že z čoho môže pochádzať tá trauma, ktorá ti to spôsobuje, alebo že vôbec? Z detstva. A akože konkrétne, tak nejak potom furt pátrame, lebo to sú také akože vecičky, ktoré máš aj pocit, že niečo som objavil a ono to vlastne ešte, že niekde hlbšie
a tak človek tak potom furt nejako pátra a občas to ide ľahšie, občas to nejde vôbec, takže sa to tak nejak furt, že objavuje. Že ja si pamätám, že som bol taký dosť emočný, až možno jemne emočne nestabilný, že mne na tom všetkom hrozne záležalo a prikladol som tomu veľkú váhu, čiže keď som dostal že zlú známku, tak som bol z toho smutný, že som si vedel aj poplakať. Aj na tom futbale, keď sa niečo nedarilo, tak to bolo na mne vidieť a všetko som to takto akože prežíval. A ono potom som zastával, že ľahkým terčom tých ľudí okolo, že prečo plačeš kvôli dvojke z fyziky. A ja, to je dvojka, kurva, som sa na to učil včera a dostal som dvojku, že proste nespokojný som bol. A tak mi to strašne kazilo veľa vecí. Tak som sa snažil byť menej emočný a podľa mňa tamto nejako ako keby začalo prichádzať, že jak sa odstrihávaš od tých nejakých emócií, tak vlastne odstrihávaš viacero vecí, ale to je iba taká domnienka, vieš, že my na tom akože my to riešime a občas sa dostaneme hlbšie, občas nie a proste toto je také, že this could be. Je dobré, že o tom rozprávaš, lebo veľa ľudí, ktorí si napríklad týmto prechádza, tak majú vždy taký pocit, že sa to deje iba im, že prečo sú oni takí vadní a ja si pamätám na jeden moment, kedy poznáš Yes Theory, nie? Mm-hmm. No. A to sú chalani, proste YouTube kanál, ktorí robia stále diskomfortné veci a presne to bolo to, že oni stále tú laťku posúvali vyššie a vlastne dostali sa k tomu, že vlastne skákali bungee jumping z vrtuľníku s Willom Smithom a to hlavné gro vlastne toho kanálu tvorili 3 chalani, ktorí si stále vymýšľali akože to, že dobre, teraz oslovíme niekoho na ulici a že proste urobíme u neho party a pozveme tam iba náhodných ľudí, ktorí nepoznáme a tak. A jeden z nich bol Matt, ktorý veľa z tých nápadov ako keby vymýšľal, realizoval, ja som mal veľmi rád. A on zrazu po nejakých, 3-4 rokoch povedal, že on odchádza, že proste musí si dať pauzu, a že ide písať knihu o Yes Theory, vlastne o tom ich príbehu a potom vlastne povedal, že nie, že on úplne končí, že musí sa od toho ostrihnúť a išiel do jedného podcastu a tam začal rozprávať presne o tomto, že jemu sa stávali takéto epizódy, že on nevedel, kde je, čo robí, že oni mali takú jednu epizódu, kde si bukli nejakú obrovskú vilu, neviem, či to nebolo náhodou v Maďarsku, a že pozvali tam random svojich ľudí zo svojej komunity a malo ich tam neviem, že či 50 a mali tam všetci spolu spať a že on asi 5 minút predtým, než mali všetci prísť, bol na záchode, mal absolútne proste panický atak, on nevedel, kde je, proste snažil sa dať nejako dokopy a vtedy si uvedomil, že proste to už nie je sranda, že dobre tomu kanálu sa darí a že stále to rastie, ale že za akú cenu, vieš, a rozprával presne o tom, s čím možno veľa ľudí ako ty a ja som s tým na začiatku mal tiež problém, že ty máš niečo, čo začneš robiť a nejakým spôsobom to rastie. Že povedzme, na začiatku to počúva 200 ľudí, potom 500, potom 1000, 5000 a ty si zvykneš za pár mesiacov na nejaký rast a to je presne ten dopamín, o ktorom ty si rozprával, hej, že proste niečo ti to dáva. Ale vždy to príde do nejakej fázy, kedy sa to zastaví. Hej? Že proste, dobre, teraz je to, že 5000 a že 3 mesiace sa to nehne, alebo sa to občas prepadne. A na to proste ľudia nie sú pripravení. Hej? Keď proste niečo 3 mesiace rastie, tak to je tvoja realita. A keď sa to zastaví, tak proste ten dopamín úplne, že dole pod základnou hranicou a vtedy ten človek nevie vlastne, čo má so sebou robiť teraz, že čo ja budem robiť nejaké iné videá, alebo mám si zaplatiť reklamu, alebo a toto je vlastne niečo, čo tých ľudí môže nakoniec aj potopiť, keď sa nevedia vysporiadať s týmto. A ja som si nakoniec našiel na to vlastne takú tú výhybku, že dobre, že ja si dám nejakú hranicu, že pokiaľ to budem sledovať, lebo mne sa stávalo, že už som tam bol 10 krát za deň a sledoval som štatistiky úplne, že posadnutý tým. Ja som si povedal, dobre, keď to bude mať, že 10 000, tak mi to je jedno, či už ten podcast rastie alebo nie, dosiahli sme nejakú hranicu. A doteraz raz za týždeň si pozriem tie štatistiky alebo tak, ale neprikladám tomu tú hodnotu, lebo ja som si všimol, že ja som upínal svoju identitu na nejaké číslo, či už to bolo rast podcastu alebo číslo na sociálnej sieti. Tým, že s veľa podcastermi, aj youtubermi alebo takýmito ľuďmi sa stretávam, tak vidím, že sú to veci, s ktorými tiež oni bojujú a ako si sa s týmto vysporadával ty, že zažíval si aj ty takéto veci? Ono to môže znieť aj tak trochu debilne, že tak toto ťa akože
tak nejak, že psychicky dáva dole. Ale vieš, že my sme to fakt robili, že úplne od malička, vieš, že ja som mal 13-14 rokov, keď sa mi to začalo diať a to proste si v takom veku, že ja som si úplne neuvedomoval, že na toto si zvyknem a ono to niekedy nebude tam, alebo... Neriešil si dopamín vtedy. Neriešil som dopamín, ani som sa neotužoval, vieš, že to proste som len bol a točil som videjka a bol taký, že nové videjko. A to vlastne tak nejak, že rástlo a nerastlo to, vieš, že 3 mesiace, to rastlo, že 5 rokov v kuse. A to bolo aj také, že čokoľvek, čo som dal, že bolo super. Potom už to bolo také, že nie všetko, čo som dal, že niektorým sa veciam darilo. Čiže bol si zase taký, budem robiť tieto veci. A potom, mal by som možno robiť viac, vieš. A potom to už fakt tak škáluješ a posúvaš a potom už je to také, že demotivujúce a podľa mňa, že strašne veľa ľudí na tom aj zhorelo, že ono veľa takých ľudí, čo si možno pamätá, že tvorili, ja neviem, 5-7 rokov dozadu, takže už ani nevieš, že čo sa s nimi stalo, že nedokázali ako keby stále niečo akože vymýšľať, lebo však to bolo proste náročné a ja som sa s tým vysporiadaval tak, že som skrátka robil aj iné veci. Ja milujem, keď niektorí ľudia povedia, že môj biznis stojí na 4 nohách jak stolička. A teraz môžem povedať, že to aj moja kariéra tak stojí jak taká stolička 4 nohá. A proste jedna noha, toto som vždycky chcel niekde povedať. Jedna noha bol ten YouTube a potom zvyšné veci, vieš, že aj Instagram mi dosť pomohol a tieto spolupráce, ale do toho tam bol vždycky nejaký projektík a nejaký sen, ktorý som sa snažil si plniť a tak je tomu vlastne aj doteraz, že neštvú ma alebo nestresujú ma čísla a takéto veci na sociálnych sieťach, pretože som dosť zaneprázdnený s inými projektíkmi, ktoré by som rád vybudoval a to je také, že proste tam je furt čo budovať, že niektoré tie veci už sa potom ťažko posúvajú a človek je z toho taký, že čo teraz, ale mám teraz úplne inde fokus, že kde sa môžem ešte zlepšovať a to je také motivujúce, že môžem byť lepší ako pred týždňom. Ale vieš čo, mňa to nezaujíma preto, že teraz poďme sa baviť o mentálnych problémoch influencerov. Mňa to zaujíma preto, že keď sa pozrieš... V prvom rade musíš mať mentálne problémy na to, aby si bol influencer. To je dobrý začiatok. No proste musíš chcieť... jak sa to povie? Attention whore. Vieš, že chceš... No, jak sa to povie pozornosť. No, proste chceš pozornosť za každú cenu, vieš. Tak. My sme sa ako deti nenaučili byť sami so sebou, tak sme potrebovali stále nejakú pozornosť a to sa prenieslo do toho. Ale že mňa to zaujíma z toho pohľadu, že ty keď sa pozrieš na rôzne odvetvia, ktoré ľudia robia, tak proste toto konkrétne odvetvie je asi jedno z najväčších, kde majú ľudia proste mentálne problémy a vyhorejú alebo proste sa mentálne zosypú a to mi príde také zaujímavé, že skúmať tie veci, vieš, že ja neviem, ty si pozeráš influencera, ktorý cestuje a strašne mu závidí, že wow, že on má fantastický život, lebo on stále chodí proste niekde a cestuje a je to jeho práca, ale ty keď si uvedomíš, že väčšinu toho času on premýšľa, on sa nepozerá, že toto je pekné a že toto si teraz užijem a som v momente, ale on si povie, dobre, tak jak to teraz natočím, aby to dobre vyzeralo na Instagrame a kde musím položiť kameru, aby ja som sa natočil, ako k tej veci idem. No a to hlavne teraz, jak máš všetky tie ostatné sociálne siete, tak to je také, že toto bude na storku, toto na Reelsko, toto na YouTube, toto ja neviem, a si musím ešte odfotiť do postu a reálne ten človek potom ani si to neužije, že ja potom, teraz som bol na tom evente v Miláne, vieš, a povedal som si, že mal som tam nejaké plnenie, že musím si to spraviť Reelsko, ale ja som si povedal, že toto bude super príležitosť, ak si skúsi ten vlog natočiť. A to ja som furt zabudol vyťahovať tú kameru, vieš, že ja som sa bol prejsť po Miláne, hľadať geocacheky a našiel som proste fakt cool a potom keď som stihol odchádzať, že kurva, však ja som to nenatočil, že však ja som youtuber. Myslí. Takže to keď človek si chce užiť, alebo keď má fun, tak ono častokrát zabúda, že mal by som toto a potom vlastne aj opačne to funguje, že keď vlastne robíš všetky tieto veci, tak potom strašne málo je tam tej fun podľa mňa. Akože niekto povie, že mňa to hrozne baví, ale proste furt musíš myslieť na to, že toto, tak si to podľa mňa tak neužiješ. No, to je to, že na jednej strane chceš hovoriť o meditácii, o tom, ako byť v prítomnosti a užívať si všetky tie veci a na druhej strane si povieš, toto by sa tým mojim sledovateľom páčilo, ale vo výsledku im to je úplne jedno, pretože oni uvidia tvoju storku a potom uvidia ďalších 200 behom 30 minút, takže preto som si aj ja povedal, že proste nebudem točiť veci na dovolenke a proste podľa mňa to nikomu nechýba. Mne to trochu chýbalo.
Hej, chýbalo? Tak ja ti potom pre teba nejaké natočím, hej, že... Ak by sa dalo. Dick pic a podobne. Tie, čo vždy chceš. Tie, čo vždycky. Hej, akože mal som tam taký výpadok, vieš, tých fotiek, tak som mal taký smutný, že som musel z galérie vyťahovať. Si musíš naplánovať dopredu, že dobre, že teraz Denis ide na dovolenku na týždeň a nebudú týždeň dick picy, hej, dopredu. Chcel som sa ťa spýtať o tom, pretože tak budeme celý tento podcast ľutovať influencerov? Že nie. Máte to ťažké hrozne. Nie, máte úžasný život, dostávate peniaze za to, že dáte post, to, čo si každý myslí. Že? Ale... Tebe platia za tie lajky, že? Jeden like, 10 €. To máte strašne dobré. Moja klasická téma, najobľúbenejšia, diskomfort, po novom aj faily. A viem, že aj počas tvojej kariéry, počas tvojho života je vlastne aj ten YouTube o tom, že proste niečo sa ti podarí, niečo sa ti nepodarí, ale máš aj strašne veľa príležitostí, ktoré si myslíš, že by mohli byť dobré a nakoniec si z toho úplný fail, alebo je z toho niečo, čo si nechcel. Tak som sa ťa chcel spýtať, že čo boli za teba také tie najvyhrotenejšie diskomforty, ktorými si ty musel prechádzať v tvojom živote, či sa to týka aj toho YouTube alebo aj osobného života a že či ťa toto niekam ako keby posunul? Veľa ľudí by povedal, že celá tá moja kariéra je trošku diskomfort, že pre nich to sledovať, ale... Počkaj, akože že sledovať teba, je. Strašný diskomfort pre ľudí. Nie, vieš čo? Ono diskomfortné vlastne pre mňa bolo na začiatku viac menej, že akékoľvek opúšťanie toho safe spaceu, čo som bol ja s mikrofónom za počítačom, vieš, že robil som si tam nejaké Minecraft videjko, občas som do toho pridal aj kameru, už to bolo moc, takže to bolo pre mňa diskomfortné a keď som chodil na všetky tieto, že my sme tam mali všelijaké eventíky, jak decka, a potom sme boli občas v nejakom rozhovore a takto a som bol z toho vždycky hrozne napätý a to bolo pre mňa také, že o môj Bože, že toto nechcem robiť, ale potom to bolo také, že asi by som mal, lebo však vieš, že to bolo proste to takéto základné vystupovanie, čo vlastne aj doteraz sa občas do toho dokopávam, ale pomáha to. Ale úplne asi taký najväčší diskomfort bol asi Octagon. Rozmýšľam, že či ešte niečo je, lebo ja som si furt na seba pripravoval takéto výzvy, vieš, že ja som vedel, a to som akože vôbec nevedel túto teóriu o diskomfortoch a veciach, ale ja som vedel, že čím viac sa vlastne prekonávam v týchto veciach, tak tým viac rastiem jak človek a ja som už proste od pomerne, ja neviem, mladosti 17, 18, neviem koľko rokov, bol taký, že chcel by som tak nejak akože byť taká nejaká lepšia verzia seba a posúvať sa niekam, rozvíjať sa. A keď sa mi vlastne takto darí, nejak sa mi otvárajú dvere a napreduje, tak by som chcel zostať stále relevantný a tak nejak budovať tú svoju osobnosť ďalej, aby som furt mohol o niečom rozprávať, aby som mu furt mal čo ponúknuť, aby som sa tým ľuďom skrátka neokúkal. A tak som sa snažil sa stále prekonávať a to bolo vlastne vo forme všelijakých týchto víziev, že som hovoril áno na veci, čo sa mi diali, aj keď som vlastne vedel, že to bude pain a vlastne si to vyvrcholilo tým Octagonom. A to je, že sme mali mať zápas, ktorý sa teda ani neuskutočnil, ale mali sme mať zápas v Octagone a to vyzeralo tak, že ešte pred koronou sme si potriasli rukou s Palom Nerudom a tí mi našli súpera, takého českého youtubera a že proste budeme mať také, to bolo také, že vtedy ešte úplne na Slovensku nebolo toľko veľa fightov, alebo v podstate žiadny, že to mal byť taký akože prvý veľký entertainment fight. A tým, jak ja som v týchto veciach poctivý, tak som to bral vážne a prišiel som vlastne do OFI v Bratislave, do gymu a oni tým, že proste tiež majú také meno toho, že to berú vážne, tak som na to proste naskočil a bolo to hrozné. Ja som trénoval, že od pondelka do piatku ráno a večer, každý deň a potom ešte sobotu som mal jeden tréning, takže ja som mal, že 11 tréningov za týždeň a trvalo to rok a pol. A ono som nám do toho furt odkladal ten zápas, čiže, lebo prišla korona a prvé odloženie, prišla korona, druhé odloženie, potom sme nevedeli čo a potom sa to už našťastie zrušilo, ale to už som mal toho, že najviac plné zuby. Ale proste rok a pol som furt dostával bitky a to ja nie som až taký, že konfliktný typ a tak vlastne dostávať niekoľkokrát do týždňa na piču. Bolo fakt hrozné, že ja som si toľkokrát poplakal z prche po tom tréningu, že čo to sakra robím. Lebo vlastne, no to bolo obrovské vystúpenie pre mňa, že
fakt sranda a akože ja milujem šport, ja furt niečo športujem, tak som si hovoril, že potiahnem to tým športom, ale akože keď tam furt dostávaš do papule od ľudí, ktorí to robia 10-15 rokov, vieš, že to ja som tam nemal, že sparring partnera Miška z ulice, ale proste tam môj tréner ma otlkal a potom tam dali nejakého mladého fightera, čo proste chce byť veľký fighter. A on mal síce 16 rokov, ale robil to od 6, vieš, že proste a ja som ani nebolo mi prirodzené tam vlastne byť tých ľudí, takže väčšinou byli oni mňa, tak to bolo, že bola pecka. Akože som za to vďačný, že bola to fakt dobrá skúsenosť, ale na konci som bol aj rád, že proste to už ďalej nemusíme ťahať, to proste nám vypršala zmluva po roku a pol, že proste trebalo to podpísať na novo. Ja sa pýtam, že vieme, kedy to bude, oni že nevedia, že tak ja by som to už potom akože ani moc nehrotil, že na čo si toto robiť, že ja vlastne som si odniesol z toho to, čo som chcel a to je to, že proste aj keď to bolo nepríjemné, tak som zase ďalší deň prišiel a zase som sa proste nechal byť, no, takže... Bol tam nejaký taký low point, kedy si povedal, že dobre, že tak toto už je, že tu máš, že proste končím. Ježiš, mnoho takých bolo. A to som nemohol skončiť, vieš. Akože to už ste boli dohodnutí, že musíš proste pokračovať. Že už si sa zaviazal do toho. Hej, ale aj sám pred sebou, že proste som bol k sebe prísny, že bol som nahnevaný a smutný, že mal som trošku inú predstavu, že mi to pôjde viac. Ale tak ja neviem, vieš, že to sa asi nedá porovnať s tým, že proste chytím tenisovú raketu, hrám tenis celkom dobre za 2 hodiny. Badminton ide pecka, ale zrazu keď proste, mne ešte to jiu-jitsu išlo podľa mňa super, ale ako náhle ťa niekto pri tom bije takto do tváre, tak to ja som zabúdal, že mu chcem spraviť armbar alebo nejaké škrtenie, to proste bolo také, že fuj, do piče. Čiže strašne veľkú mentálnu silu som musel vynakladať na to, aby som bol, že OK, že proste tak teraz proste budem dostávať tie údery a budem ďalej pokračovať v tom, čo som vlastne mal v pláne a to ja neviem, proste dať mu tam armbar alebo prejsť do mountu alebo proste, neviem, vrátiť mu nejaký. Ja som jednu dobu trénoval box a ja som bol teda taký, že box, že ja dobre na kondičku a na všetko a potom sme mali taký jeden sparring a proste tam bol môj kamoš Roman, ktorý proste dlho robil kickbox a proste ten mi tam dal také šupy, že ja som si uvedomil, že prvýkrát, keď mi proste niekto dal poriadnu šupu, že proste toto nie je na mňa, že toto nie je pre mňa. A potom sa bavil s druhým kamošom, s Ríšom z Vraženého psyche a on mi hovorí, no ale na to si zvykneš, proste musíš dostávať stále rany do tváre a potom to bude lepšie. A bolo to potom lepšie, keď si dostával stále tie rany do tváre, to prijať? Yes, určite to bolo lepšie, len ja som sa furt bal toho, že osprostiem z toho. Vieš, že... A podarilo sa to inak, akože. Ale že ešte viac. Že som sa bal toho, že proste budem mať z toho nejaký damage, lebo akože ono sa nemusí nič stať a môže sa stať proste raz zle a akože odnesie si z toho niečo, proste, že ťa to trošku poznačí. A ja som tam občas videl proste takých fighterov, ktorí, že odchádzali uprostred vety z rozhovoru, lebo si mysleli, že to ako keby skončilo. A bol som taký, že úplne, že obdivujem, že ťažká práca, ale že ja sa chcem živiť vlastne svojim slovom a to keby mi tak trošku obijete, tak potom neviem úplne, že čo budem robiť. Takže toto ma na tom aj trochu desilo, ale jasné, že to bolo lepšie. Keď človek proste 2 mesiace dostáva proste takto v sparingoch, tak potom už ten 3. mesiac je to také, že OK, že tak proste už máš mu chuť aj vrátiť, už aj proste, že OK, že that's nothing. Takže no zlepšovalo sa to podstatne. A je to úplne niečo iné, to som zistil teraz, keď som začal trénovať na Ironmana, keď si dáš nejaký ten cieľ, že keby si povedal, že teraz len tak budem chodiť 11 krát do týždňa, dostávať na hubu do posílky, tak je to asi menej priateľné, než keď vieš, že na konci bude nejaký zápas, kde proste musíš podať nejaký výkon. Hej, len to bol práve aj ten problém, že ja teraz to robím všetko pre radosť, že veľa z tých športov som si vlastne nechal. Na jiu-jitsu chodím viac menej pravidelne, box si občas ťuknem s chalanmi, že proste ideme s kamošom si len tak akože na nejakú súkromku, dáme si tam nejaký sparring a je to oveľa väčšia sranda, keď viem, že proste to robím len for fun, že oveľa viac ma to baví, aj ten sparring je proste sranda, pretože viem, že som tam ja s mojím felákom a proste chceme sa akože tak priateľsky pobiť a to proste málo čo je lepšie ako takto v rámci všetkých športových pravidiel zbiť kamoša. To je super, alebo ho uškrtiť, že to je úžasné.
A v čom si myslíš, že ti to posunulo, že každý deň si musel ísť s hlavou proste do takého diskomfortu, keď si vedel, že sa ti nechce a že dostaneš na hubu zase? Vieš, že proste človek, ktorý nemá nad sebou šéfa a nemá kancel a kolektív, kde by proste videl, že sa maká, tak ja veľakrát musím motivovať samého seba, jak sedím doma v tej izbe a je to tam také, že OK, mal by som možno toto zostriať, toto poslať, toto vymyslieť, toto pripraviť a niekedy je to fakt také, že keď nad sebou nikoho nemáš, tak furt musíš seba ako keby dokopovať k tým veciam a to je tiež mega mentálne náročné, že keď je horší deň, tak potom ľahšie sa od toho upustí a poľaví sa. A toto bolo také, že mal som na tých trénerov, mal som aj kopu kamošov, čo mi s tým pomáhalo, že proste vkladali do mňa nejakým spôsobom nádeje a očakávania a vlastne som sa tak nejak cítil zaviazaný aj voči tým ľuďom, čo vlastne mi venujú ten čas a energiu každý deň, aj voči sebe, že vlastne chcel som sa na to čo najlepšie pripraviť, takže bolo to také, že naozaj som to bral zodpovedne a poctivo a furt som tam chodil akože naplno. Toto je diskomfort, ktorý ťa posunul a teraz poďme k tým failom. Že čo sú tvoje najobľúbenejšie faily? Alebo možno aj nie, že obľúbené, ktoré proste doteraz napríklad aj ľutuješ, vieš? Rozmýšľam, že čo všetko, ale akože asi taká najväčšia facka, že som bol z toho aj že dosť zronený, že ja som mal prevádzku s waflami a vlastne takú fast foodovú, že chcel som mať niečo svoje a nejaký biznisík a ja som to vlastne otvoril. Ako môj plán bol taký, že zo zamestnancov, alebo respektíve, že z fanúšikov spravím aj zamestnancov, čiže vlastne ľudí, čo ma sledovali, poznali a mali ku mne nejaký vzťah, tak tých som ako keby do toho chcel zapojiť a prišlo mi to celé také priateľské a vlastne to aj priateľské bolo, akurát tam veľa vecí nešlo potom podľa plánu, ale ja som bol v takej tej priateľskej nálade, že som to tak nejak všetko prehliadal a nekontroloval si tržby a vlastne to došlo až k tomu, že mi tam ako keby že 40K zmizlo za pár mesiacov. A bol som taký, že OK, že to možno som bol trochu naivný, že proste nie každý človek, čo bol u teba doma párkrát, je tvoj kamoš. Takže tam som sa spálil a ono to teraz hovorím, že s úsmevom na tvári, pretože to je vlastne to, za čo som vďačný, že ani takéto veci ma nejako výrazne nepoložili, že vtedy som bol z toho skôr smutný, než nejak ako, že toto proste, tie prachy som si povedal, že bude, ale... A ty si to vtedy v tom momente zrušil? Keď si zistil, že ti chýba 40,000 alebo ešte to išlo ďalej potom? Išlo to ďalej, my sme to ďalej riešili a tiež to tak nejak akože, jak začínala korona, tak sme to potom katli, lebo už to nedávalo zmysel, že ono, aj tá energia, ktorú som do toho dával, vlastne zmizla, lebo som sa cítil taký zradený a smutný z toho. A potom aj vlastne aj ľudia, centra, všetko sa pozatváralo, takže to tak akože dobre skončilo. A bola to taká cenná príučka, že teraz tiež budeme otvárať pizzerku, ale už... Crust. Už si nekladiem takéto veľké očakávanie na seba, že to tam budem všetko stíhať a takto, že idem do toho kvôli tomu, že tam máme vlastne človeka, ktorý je súčasťou nás, akože zaklada to s nami, ktorý bude mať presne na starost toto, je v tom dobrý a vie si dať pozor na ľudí a vie ich kontrolovať aj motivovať, čiže ja tam budem čisto v tom, čo viem robiť ja a na to sa chcem fokusovať, rozprávať o tom v podcastoch Pizzeria Crust.sk a oni budú robiť vlastne tie ostatné veci, takže nechcem už sa takto ako keby púšťať do vecí, v ktorých som proste není dobrý a dúfať, že to tak nejako pretlačím, že to bola možno chyba, že nech každý robí vlastne to, v čom je dobrý a tak no, to asi. Tak my sme predsa nedávno sa bavili o jednej veci, ktorá ťa aj motivuje, ktorú by si chcel. No nie dickpiky, to už máme dohodnuté, však tam je jasná zmluva, aj 360 ročne. Ale ten Ironman, hovoril si, že by si chcel ísť na Ironmana a ja sa ťa teda pýtam, že či by ste nechceli ísť do toho s nami. Tak to oficiálne ma pozývaš v podcaste, aby som z toho nemohol vycúvať. Áno. Akože aby si sa zaviazal pred všetkými, vieš, a keď to teraz povieš a potom do toho nepôjdeš, tak budeš za pokrytca. Ja som si teraz nahovoril kamošov 2 na behanie, takže už sme si kúpili aj že polmaratónik tak na skúšku, takže 10. marca ideme do... sa to volá, že Inverness Shire, to je niekde okolo Loch Ness jazera na severe Škótska, takže to je také pozvanie, že kľudne sa pridajte, že sú tam stále miesta, takže to znie super a ja mám taký plán, že aj ich na to zmotať, ale do toho by som rád začal aj tieto veci robiť, takže ja som za to, že poďme to skúsiť a uvidíme. Akože nie som si úplne istý tým svojim plávaním, že či sa tam neutopím. Ale hej, akože chcel by som to dať.
Vieš, koľko je trénerov na plávanie? Podľa mňa to úplne, že v pohodičke dáš, ty si oveľa atletickejší typ ako ja. Tak keď to hovoríš takto.